A on si myslel, že si dá kavičku a ty ma natáčaj. Ty nie vytačaj. Nenatáčaj, nevytačaj, lebo niekto zle počuje, aspoň ty máš taký zraný rozum, lebo potom to opravuj, hej, keby to niekto zle počul, hej. A ticho, hej, a pak hovorím ja. A takto, ja rozkazú stoličku za takto, ruky za hlavu, hore na ramena, moje nohy a zaspal som ti. Ako som ti povedal, že hej, a bolo 14:06, o pol som v robote, hej, a bolo aj, a nachystal som, ja mám piči, že on, ja mám takú, tam, Aby hodil aj mňa. poďme na dvor. No ak taký dvor, že na dvor. Kratovský dvor, to piče, toto nie dá. Ide na šarvách, to bude, a hnoj ti tu jeme, bo Kratovský dvor hneď. Buď aj má, ty to nejebale. Pod programom. Ja mám piči, čiča, ja mám piči, daj ma vyhodiť, Ale do piče vôbec nepiješ. Mej to jedno. Tanko, Tanko, nepiješ. dve piva prosím. Nepiješ. Jak Ale. nepiješ? Ja mu mám vypité. Dones to, máš Ja popiť. mám vypité do piče. To som chcel. Kurva, prečo ma ty chyťaš okolo ramena? No, aj si to Lebo som teplý ako ty. si som to nedopovedal, lebo som aj chcel grsať. Tanko, dve pivka. Nezatvárajte dvere. To není on. Fokujme. To je fokume.